Takže čau, vítajte u môjho nového videa a keďže ste si už asi všimli, že mám krátke vlasy, to je jedna vec z tohto videa a vlastne video bude o dvoch veciach, ktoré si ukážeme. Neviem, či ma počujete, ale ak nie, tak natočím druhé video. No. A vlastne mala som ich asi, momentík. Tak ja si to sem položím. Prepáčte, pokiaľ ma nebudete počuť, ale vlastne ja sa budem snažiť, aby ste ma počuli. Vlastne vlasy som mala potadeto a teraz ich mám potadeto. Ale predok som si nestrihala, vlasy som si strihala len zo zodu. A už sme na našom mieste. Neznášate, keď natáčate a niekto vám sem vôjde. Pretože mne sa to stáva furt. OK? A ako prvá vec máme tu toto krásne červené vajce. A ideme ochutnať tieto cukrety. Teda aspoň myslím, že sú to cukrety. Ešte v živote som to nejedla. Tak mi dáme takto pekne na ruku. No asi by som si dala len jednu. Takže tieto si odložíme. Tak a máme tu takto krásnu guličku. 3, 2, 1, go! Ja som čakala, je štiplavá, ale ja som to akože moc nesytila, pretože ja som to len dala do úst a hneď prehryzla. Takže ideme druhý pokus. 3, 2, 1, go! Proste je to štiplavé. OK, guličky už odložíme. A ideme na túto hyper mega vajce. A máme tu trblietky na nechty. Zletné prázdniny si nalakujem. A máme tu penu. Tu. Rúžovú. Silno-fialová, biela, zlatá, strieborná, modrá, fialová, oranžová a slaborúžová. 8 trbletiek na nechty a ja si dám tuto. Takže možno keď budem cez letné prázdniny natáčať, určite budem, tak to na mne uvidíte. OK, a ja by som to asi naspäť zabalila do toho vajíčka. No OK. A ešte som vám chcela povedať, ty vole, tu je to, aká to má. Max, čau, ako sa máš? OK, a máme tu ešte môjho škrečka v domenení, ani v kolotoči. Kde by tak mohol byť? No kde asi predsa? Pod touto hovadinou. To je jeho tajné miesto. Ja som aj takto, neviem, či to vidíte, takto som mu vykopala cestičku. Že ty... Pardon, pokiaľ vyzerá nešťastne, ale akorát som ho zobudila, že? Tam sme ťa zobudili. Ne! Sme sa zobudili!
Prepáčte, pokiaľ budem natočiť mimo. Aha. Ona tam má takú dierku. Vy ju asi neuvidíte. Ale ona tam vleze. No. Aha, ona tam vleze. Do tej diery. No proste si je zvykla, ale bojím sa, že tam prestane dýchať. A to by bolo z dnešného videa všetko. Pokiaľ sa vám páčilo, dajte like, odber a koment. A zatiaľ ahoj. Ale nie, vážne.